Senickí poslanci na svojom zasadnutí vo štvrtok 24. septembra schválili aj dotáciu 40 000 eur pre OMS Arénu na podporu rozvoja športových aktivít a futbalu pre deti a mládež. Mesto Senica tento rok na podporu športovej aktivity pre deti a mládež, čo sa týka futbalu, tento rok neposkytla žiadne priame ani nepriame finančné prostriedky. To znamená, bol to jeden z dvoch klubov, ktorý nebol žiadnym spôsobom podporený, takže preto aj poslanci k tomu takýmto spôsobom pristúpili a jednomyselne v podstate schválili túto dotáciu. Vždy všetky dotácie, ktoré mesto poskytuje, tak dokáže kontrolovať, treba ich zdokladovať, vyúčtovať. Pokiaľ ide o väčšie finančné prostriedky, mesto ich dáva po častiach a po častiach ich chce mať aj zdokladované.